Milé deti, moje srdce je dnes naplnené radosťou, keď vám ako zástupcovia všetkých tu rodičov tento váš významný deň môžeme odovzdať naše požehnanie. Od krstu patríte osobitným spôsobom Bohu ako jeho milované deti. My, vaši rodičia, máme veľkú zodpovednosť za tento dar vo vás. Preto sme vás aj dnes priviedli sem do Božieho chrámu, kde sa prvýkrát dnes stretnete s Pánom Ježišom, s vašim veľkým priateľom. On dnes prvýkrát príde k vám do vašich duší, aby vo vás prebýval, ochraňoval vás a pomáhal vám. Úprimne sa tešíme z tejto skutočnosti a sme za to vďační Bohu. Nech vás teda žehná Boh Otec, ktorý vás stvoril, aby ste raz mohli uzrieť jeho svätú tvár. Nech vás žehná Boh Syn Ježiš Kristus, ktorý vás vykúpil smrťou na kríži, aby ste vytrvali vo všetkých životných skúškach a zaslúžili si tak večnú odmenu v nebi. Nech vás žehná Boh Duch Svätý, ktorý je posvetiteľ, aby ste horeli láskou k Bohu i k ľuďom, boli tak prínosom pre cirkev i ľudské spoločenstvo, aby ste mohli prežívať šťastné dni. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Milé deti, milí rodičia, príbuzní, drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam pri slávení svätej omše, kedy slávime slávnosť Najsvätejšej Trojice. Ale okrem toho je tento deň výnimočný, pretože vaše deti prvýkrát príjmu Pána Ježiša do svojich srdc. Teda vyslúhujeme prvé sväté prijímanie a všetci máme radosť, že takto sa stretávame všetci okolo eucharistického stolu. Chceme sláviť Eucharistiu s čistým srdcom, preto aj v tejto chvíľke ticha uznajme svoju hriešnosť a pripravme sa na stretnutie s Pánom. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu.
Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Amen. Modlíme sa. Bože láskavý Oče, Ty si poslal na svet svojho Syna večné slovo pravdy a Ducha Svätého posvetiteľa. A tak si zjavil ľuďom nevyspytateľné tajomstvo božského života. Daj, aby sme v duchu pravej viery vyznávali slávu večnej Trojice a klaňali sa jedinému všemohúcemu Bohu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Prísloví. Toto hovorí Božia múdrosť. Pán ma vlastnil už na začiatku svojich ciest. Od počiatku, skôr, ako urobil čokoľvek. Od večnosti som ustanovená, od pradávna, prv, ako postal svet. Neboli ešte morské priehľubne, a ja som sa už počala. Ani žriedla, čo chrlia vodu, neboli. Prv, než boli upevnené vrchy, pred pahorkami som sa zrodila. Prv, než učinil zem a nivy a prvé hrudy na pevnine. Keď pripravoval nebesia, bola som pritom. Keď vymeriaval kledmu nad oceánmi, keď upevňoval mraky vo výšinách,
keď dával silu morským prameňom, keď moru vymedzoval hranice a vodám, aby neprekročili svoj breh, keď kládol základy zeme, už vtedy som bola s ním ako staviteľka. Deň čo deň som bola jeho potešením a hrala som sa pred ním v každý čas. Hrala som sa na okruhu zeme a mojou radosťou je bývať s ľuďmi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Bratia, ospravedlnení z viery, žijeme v pokoji s Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho máme vierou prístup k tej milosti, v ktorej zatrvávame aj sa chválime nádejou na Božiu slavu. A nie len to, chválime sa aj súženiami, veď vieme, že súženie prináša trpezlivosť osvedčenú čnosť a osvedčená čnosť zasa nádej. A nádej nezahambuje, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka.
s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal učeníkom: Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje, a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak, milé deti, nastala tá vytúžená chvíľa. Možno pred mesiacom ste už počítali v kalendári, koľko dní ešte zostáva do 22. mája. A tak ubiehali dni, týždne, až prišiel včerajší deň, kedy bol pre vás veľmi dôležitý, pretože prvýkrát ste prijali sviatosť zmierenia. Prvýkrát ste sa vyspovedali a bol to veľký deň, lebo deň zmierenia je veľmi dôležitý, kedy povieme nielen človekovi, svojmu blízkému kamarátovi, ale predovšetkým povieme nášmu priateľovi Ježišovi prepáč za všetko to, čo sme poistrájali. A dnes tu prichádzate aj v bielých rúchach, čo značí, že vaše srdcia sú veľmi čisté. Čisté a pripravené prvýkrát prijať Pána Ježiša a svojho priateľa do vlastných životov, do vlastných srdc. Boli dve kamarátky, Adelka a Tereska. A tak kráčali po ulici a Adelka ukazuje a hovorí Tereske: Pozri sa, Tereska, ja mám zlaté srdce. A ukazuje na reťazku, na ktorej je zavesený prívesok srdca. A tak kráčajú spolu ďalej. Tereska je trošku smutná, ale v diaľke vidí jednu starenku, ktorá potrebuje pomoc prejsť na druhú stranu ulice. A tak rýchlo pribehla Tereska k nej a pomohla jej. A táto starenka hovorí: Tereska, ty máš ale zlaté srdce. A počula to Alenka a hovorí: Ako to, že Tereska má zlaté srdce, veď ja mám zlaté srdce na reťazke. A starenka hovorí: Áno, ty máš zlaté srdce, ktoré môžeš kedykoľvek stratiť. Ale Tereska nosí zlaté srdce vo svojom živote, vo svojom vnútri. A toto je, milé deti, veľmi dôležité, aby vaše srdcia boli dobré, aby vaše srdcia boli stále pripravené prijať Pána Ježiša. Prvýkrát dnes prichádza do vašich srdc, ale neprichádza iba na návštevu, kedy návšteva odíde po slávnosti, ale chce u vás už bývať. Chce mať trvalé miesto a chce sa tešiť, pretože to srdce symbolizuje to, že sme dobrí. To srdce je naplnené našimi dobrými skutkami. Včera ste vyznávali všetko to zlé a dnes môžem povedať, že ste pripravení. Tešili ste sa na dnešný deň? Určite áno, aj vaši rodičia. Ako ten čas letí všakže. Len prednedávnom ste ich priniesli do kostola, do chrámu, aby prijali sviatosť krstu. Prvú sviatosť, ktorá otvára práve dvere k ďalším sviatostiam. Otvára dvere sviatosti zmierenia a Eucharistii. A dnes ich prinášate, aby ste ich posunuli ďalej ku svetosti. Ďalší stupienok v ich živote, aby spoznali viac Krista a viac sa snažili o tú svetosť. Sú veľmi bystré, sú veľmi šikovné a potrebujú vašu pomoc, aby ste im boli oporou v ich živote. Aby tento možno skazený svet, ktorý je možno trošku aj zrýchlený, aby ich veľmi neskazil a aby dokázali obstáť v skúškach života. Vy ste už ostrieľaní, lebo ste už dospeli, niečo ste už zažili a vašou úlohou je, aby ste stáli pri nich, aby ste ich ochraňovali od všetkého zlého, aby ste im vysvetľovali, čo je správne a čo nie je správne. Potrebujú váš čas, vaše pohľadenie, váš priestor.
Určite nedá sa nahradiť Boh rôznymi krúžkami, či možno tenisom, alebo hudbou, alebo možno tancom. Toto Pána Boha v ich srdci nenahradí. Ale ak človek stavia a vy staviate na pravých hodnotách, ktoré sú veľmi dôležité a ktoré máte im odovzdávať, tak potom môžete mať istotu, že vaše deti nezablúdia. Vaše deti budú úspešné nielen v osobnom živote, ale aj v duchovnom. Pretože dnes aj vašim rozhodnutím idú ďalej. Idú kráčať práve spolu s Pánom Ježišom a vašou úlohou je, aby nestratili ani chuť, ale ani takú silu kráčať spolu s ním. Dnes takto všetci sme sa tu zišli, lebo je to veľká slávnosť. Nielen touto pompeznosťou, ktorá tu je, výzdobou a oblečením, ale predovšetkým slávnosť pre naše životy. A vy, milé deti, vy sa snažte, aby ste nestratili kontakt a nestratili priateľstvo, lebo sme si vysvetľovali, že čo nás rozdeľuje. A Pán Ježiš sem tam je smutný, keď urobíme niečo zlé. Ale našou úlohou je, a sme aj takto možno už naštartovaní, aby sme to priateľstvo nikdy nestratili. Preto modlíme sa dnes všetci spoločne pri tejto svätej omši za všetky deti, ktoré prijímajú prvé sväté prijímanie, aby boli našim odzrkadlením, aby boli svetlom vo svete, aby mali čisté srdcia a tak ako symbolizuje aj ich oblečenie, aby skutočne svietili vo svete. Pretože vaše svedectvo a ich svedectvo v dnešnom svete môže ukázať ďalším príklad, ako správne žiť podľa Krista a podľa jeho náuky. Tak vám prajem, aby ste na tento deň dlho spomínali a čerpali silu, aby sme sa takto často a hlavne vy často stretávali s vašim a našim priateľom Ježišom. Amen. Verím Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncija Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. bratia a sestry, milé deti, dnes je slávnostná chvíľa, pri ktorej Pán Ježiš pod spôsobom chleba a vína vstúpi do vašich srdc a zapáli plameň svojej dobroty. Predstúpme pred Neho a s dôverou sa modlíme. Pane Ježišu, posilňuj svoj ľud chlebom z neba, aby sa zveľaďoval v láske k Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našu vlast a chráň nás od každého zla, aby sme žili v pokoji a v bratskej láske. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Odmeň a požehnaj všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby s radosťou slávili sväté tajomstvá. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj všetky deti na svete a pomáhaj im, aby sa mohli stretnúť s tebou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske a milosti deti, ktoré dnes po prvý raz prijímajú tvoje telo a krv, aby žili v radosti, ktorú im nik nevezme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si Boží syn a v Eucharistii prebývaš medzi nami. Vypočuj naše prosby a veď nás k svojmu nebeskému Otcovi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, milé deti, drahí bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš,
Vzývame Tvoje meno a vrúcne ťa prosíme. Posväť tieto dary a ich pôsobením premeňaj nás na ustavičnú obetu pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami I s duchom Tvojím. hore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo Ty so svojím jednorodeným Synom a Duchom Svätým si jeden Boh, si jeden Pán, nie ako jediná osoba, ale ako trojica osôb jedinej božskej podstaty. A podľa Tvojho zjavenia veríme o Tvojej sláve. To isté bez rozdielu vyznávame aj o Tvojom Synovi, aj o Duchu Svetom. A keď vyznávame pravého a večného Boha, klaniame sa trom božským osobám jedinej podstaty a rovnakej veleby. Pre túto velebu ťa oslávujú anjeli, archanieli, cherubíni a serafíni, ktorí neprestajne spievajú a jedným hlasom volajú. Naozaj si, Svätý Otče, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania na nebo vstúpenia
akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Bernarda, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj naším dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu.
Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, sviatosť, ktorú sme prijali a viera v jediného Boha, vo svätej a nerozdielnej trojici osôb, nech nám slúžia na spásu tela i duše, skrze Krista nášho Pána. Amen. Toto je deň, ktorý nám dal Pán. A v tento deň sme sa stali svedkami, keď naše deti prvýkrát pri slávení Eucharistie prijali do svojich srdc samého živého Krista. Preto vzdávame chvály a vďaky hlavne nášmu nebeskému Otcovi za dar viery, ktorý nám dal, aby sme ho odovzdali našim deťom. Ďakujeme vám, pán kaplan Michal, že ste našim deťom venovali čas a námahu pri príprave na tento deň, hlavne za vyslúženie sviatosti zmierenia, za školské sväté omše a detské sväté omše v stredy, aj za mesačné stretnutia a katechézu pre nás rodičov. Ďakujeme aj vám, sestrička Faustína, za vašu trpezlivosť pri vysvetľovaní základných pravd viery na hodinách náboženstva v škole. V duchu, že kto spieva, dvakrát sa modlí, ďakujeme aj spevackému zboru pod vedením pani učiteľky Lesníkovej, ktorá tiež tu má svojho syna, aj pánovi učiteľovi Saloňovi, za skrášlenie tejto slávnosti. Ďakujeme aj starým rodičom, ktorí nám odovzdali vieru a sprevádzajú naše deti a rodiny modlitbami. Ďakujeme všetkým, ktorí sa podielali na dnešnej slávnosti. Na záver prosíme nebeského Otca, aby sa táto slávnosť Eucharistie stala každodennou súčasťou života našich detí, aby sme im boli vzorom a dobrým príkladom prežívania osobnej viery. A preto vás, pán kaplan, prosíme o požehnanie na tento úmysel. Rodičom, zo srdca vám ďakujeme, že ste nám dovolili, aby sme sa narodili. Ďakujeme za plamienok viery, ktorý ste nám sprostredkovali, keď ste nás dali pokrstiť. Ďakujeme, že ste tu dnes spolu s nami, keď sme prijali živého Pána Ježiša, ktorý nám, ale i vám ponúkol sílu k šťastnému životu. A čo vám ešte dnes povedať? Povedz mi, Otec. Povedz mi to, mama. Či je pravdivý tento krásny deň? Či je Pán Ježiš ozaj láska sama? A či je to len, ako keď mám sen? Povedz mi, Otec, povedz mi to, mama. Vy ste o Božej láske vedeli, keď si bol malý, keď si bola malá. Boli ste tiež takí šťastní, veselí? Nech vás Pán Ježiš odmení za vašu starostlivosť a lásku k nám. V tejto krásnej chvíli obraciame srdce k našim pani učiteľkám. Milá pani učiteľka Brandicová a sestra Faustína. Ďakujeme vám za vašu lásku, starostlivosť a záujem priblížiť nás k Pánu Bohu v prostredí našej cirkevnej školy, za trpezlivosť na hodinách, za láskavý úsmev, aj napomenutie, ako aj neustále odpúšťanie našich pokleskov. Nech Pán vám všetko odmení.
Všetko už tu bolo povedané, ale jedno veľké ďakujem pre vás všetkých, ktorí ste tu, vám, deti, za všetko to, čo ste dokázali nielen dnes, ale počas celého svojho života, že práve výsledkom vášho úsilia je práve dnešný deň. Ak by niekomu dnes chýbal chlieb, tak máme ho tu dosť určite vykúpený všetok chlieb. Aj toto je symbol práve toho chleba, ale my sme prijali živý chlieb Krista do svojho života. Aj našou úlohou je tak aj svedčiť svojim životom, svojimi skutkami, aby tento svet bol krajší. Záleží to aj na nás, ako sa postavíme k zodpovednosti a k tým všetkým veciam, aby sme my urobili tento svet krajším. Čakáme možno na niekoho iného, ten druhý nech začne. Skúsme dnes my od seba, aby sme sa to možno naplnili tie evanjeliové slova, naplniť tento svet Božou láskou. Tak toto ja vám prajem, žičím, aby aj dnešná slávnosť bola slávnosťou nielen teraz, ale aj po svätej omši určite bude niečo prichystané pre vás, tak aby ste dlho pamätali na tento deň, aby ste si zachovali čisté srdcia a aby Pán Ježiš už natrvalo býval vo vašich životoch. Ďakujem veľmi pekne za prípravu, za vašu účasť, vašu pozornosť a prajem vám požehnanú nedeľu Najsvätejšej Trojice. Príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.